Čo to máš? Ha? To panočky. No to panočky, povedz vám. Zaspievaj. Kde máš to panočku? A teraz ju ako vybereš? Ako ju vybereš teraz? No? Kde ideš? Milánko? Tam sa nechodí. Tam sa nechodí. Kde si? Kde si? Nazdar. Nazdar. No? No poď, ideme, poď, papa, bye bye. No poď, bye bye. No poď sem. Poď sem, Milaník. Milaník, poď sem, no poď sem. No poď sem. Milánko, ahoj, ahoj, bye bye. Milaník, bye bye ki, bye bye. Bye bye. No poď. Bye bye. No čau, čau, ahoj. Ahoj. Čo to tu ja mám? Čo to tu ja mám? Flaštičku ja mám flaštičku. Hurá, hurá, hu. Ja mám flaštičku, ja mám. Kto to je? Kto ja mám flaštičku? Bum. Čo to? Čo to? Čo to? Opa. Ahoj. Kam ideš? No čo? No Zlato. Čo to máš ty? Čo to ty? Milánko. Milánik. Benžik. Hau, hau, hau. Kde je Benžik? Hau, hau. Hau, hau, hau. Benžik. Hau, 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 hau. Kde je Benžik? Hau, hau. Kde je Benžik? Hau, ako by Benžik? Ako by Benžik? Hau, hau, hau. Ako by Benžitko? No povedz hau, hau, hau. Bum. Daj ockovi, daj ockovi. Daj ockovi, Milánko. Daj ockovi. Milánik. Milánko. No kdeže si? Poď sem. Ahoj, bye bye, ja idem dole. Ja idem do obývačky, čau. No poď sem, bum, poď sem. Čo to máš? Poď sem. Ocko, ja idem preč teraz, no čau. Keď nejdeš, ja odchádzam, čau. Ideš či nejdeš? Čauko. Jaj. No, nepapaj, fuj. No poď ku mne, daj pusu. Jaj, pakáka, paťa, kuk. Ako by Benžik? Ako by Benžik? Hau? Ako by Benžik? Hau, povedz. No čau, ahoj. Bye-bye-ky. Ideš či nejdeš? Ahoj. Ahoj. No poď sem.
Poď ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Haj, haj, haj. Poď baba. Poď babka Balážová. Jarmilka, babka. Kde je babka Jarmilka? Kde je babka Jarmilka? Poď nie babka. Poď v gelníci čaká. Jaj, povedz. Jaj. No čo? Baba, poď. Poď sopel musíme utrieť. Ukáž sopel? Máš soplik? Utreme soplik? Ba. Ako by Benžík? Hau. Ako by Benžík, Milanko? Hau. Počkaj, poď sem. Fešák. Milánik. Daj sople. Pap. Baba. No ako sa voláš? Milánko. Ako sa voláš? Povedz Milánko. No čau, ja idem do obývačky. Ideš do obývačky? Čau. Milánko, čau. Milánik, ja idem preč. Čau, bye. Bye. Milánik, bye. Nazdar! Kde si bol? Ako by autičko? Ako by traktor? Ty si umelec tiež, ty povedz, ja rád maľujem, hej, že v školke. No, maľujem, povedz. Bum! No čo to ty vystrajaš? Čo to vystraja? Pokazíš, podtráš, mamka bude plakať. No, maľuj, nie ty namaľuj. Toto je Ivankine veľké dielo. Ako by traktor? A psíček, Benžík, ako by Benžík? Hau. Ako by Benžík? Hau. Milanko, toto čo si? Prečo si to zhodil? Prečo si zhodil, Milánik? Bum. No ideme do obývačky, hej? Pôjdeme do obývačky. Poď. No čau, ahoj. No, kvietok nechaj. Milánko, nechaj kvietok na pokoji. Necháš kvietok? No. Povedz no. Ako spravíme? Povedz no. No. Povedz no. Ba. No. Poď zuby mám už, hej, ukáž zuby. Nechaj kvietok.
No poďme do obývačky. Povedz, toto zatiaľ všetko, videjko, pokázi, rozbiješ taký drahý obraz. To dostaneš na zadok, dostaneš po plenke. No. Kde ideš, tupo, kde ideš? Kde ideš, poď sem. Milaník. Čau, bye bye.